Ako vyzerá teplota svetla z obrazovky a zo slnka a prečo by ste sa na to mali tiež zameriavať a teda prečo používať aj počas dňa neustále aspoň žltý filter. Poďte sa na to pozrieť, budete prekvapení. Takže máme 11.05, čiže ešte nie je práve poludne a ideme zmeriať najprv slnko, aby ste videli tú referenčnú hodnotu. Dáme sa. Sledujte samozrejme všetky farby dúhy, tam budú spolu s UV, spolu s infračervenou. Kompletne celá farebnosť. Všimnite si Kelvin, teplota 5400 zaokrúhlenie Kelvinov. Na pravé poludne bude okolo 6000-6500. Teraz sme sa presunuli ku stolíku dovnútra, ako vidíte čas stále ten istý. Máme tu bielú obrazovku, ja mám teraz vypnutý na mojom Androide ten žltý filter, ktorý sme si ukazovali v prvom videu. A teraz uvidíte ten rozdiel, že merajem bielú obrazovku, pretože farebnosť, respektíve teplota súvisí s farbami. Biela obrazovka je na toto ideálna, vidíte až 7600 Kelvin. Keby ste mali len nejakú modrú farbu merali, tak teplota je schopná vyskočiť ešte viacej. Keď meriate viacej do červenú, tak ide do 1800 Kelvin. A keď si v nastaveniach zapneme, to čo sme si ukazovali v prvom videu, čiže žltý režim, takže ochranu zraku, máme to úplne na žlto a uvidíte, ako už len toto, tým, že to klesne modrá farba, tak vidíte na 4700. Prípadne môžete využívať napríklad ten Blue Light filter z posledného videa, kde si povedzme zapnete 3200 Kelvin na deň. Keď zrovna nie ste grafik a nepotrebujete vidieť nejaké obrázky. A teplota sa zníži na 3200 Kelvin. A toto je taktiež veľmi dôležité, pretože vidíte 3200. Pretože vaše telo vníma takisto ako aj farebnosť, že modré svetlo večer by už nemalo mať, tak takisto aj teplotu. Takže je veľmi dôležité dávať si záležať aj na tomto, pretože na pravom poludni máte najvyššiu teplotu okolo 6000 až 6500 Kelvin a vy ste schopní na obrazovke mať aj 7. Ak takto sa dívate do mobilu, povedzme v zime, kedy už je tma, alebo není práve poludne, tak vaše telo má klamlivý signál, no váš cirkadiálny rytmus nemusí dobre pracovať.